Čaute, moje meno je Lukáš a moje Matej. Predtým sa ospravedlňujeme, že pri uploade sme omylom prehodili epizódu 1 a vlastne tam sme to neukončili. Tak toto bude troška kratšie a zatím ideme hrať. Dobre, môžeme. Ukážeme vám jednu scénku. A samozrejme teraz držím mobil hore, takže si to musíte takto pozrieť. Daj to tak. No vlastne. Tak už nie. Pozrite. A neviem, či je to naopak. Ukážeme vám scénku z jedného filmu. A dokiaľ nepodarilo sa. A to má byť aká scénka? Uvidíte? Z akého filmu skôr? Uvidíte. Nechcem nadávať, tak sa na to nepýtaj. Tak. Už viete? Nie, ja nie. Napíšte do komentárov, z akého je toto filmu. Alebo z aké pesničky vlastne. Aha, už viem. Videli ste ten beko? Tam hore je zóna, do ktorej sa nemôže dávať. Ináč, chcete vidieť môj, čo som sám vyrobil? Skatepark. Hej. Epic Mega Park. Toto je môj. A vraj, že sa to strašne dlho stáva. Hej, je to dosť ťažké. Hlavne u mňa sa to dlho stávalo. Lebo ja som sa hrajkal, som si chcel spraviť do výšky veľkú rampu. Vidíte, to sú schody. To si akože len tak, lebo... Ale ja by som to nepostával lepšie. Fakt, je to vraj, že ťažké. No, nehovorím, že ja by som to zvládol lepšie. Keď som povedal, že to vraj. Máte to ešte ani nestalo nikdy? Ani neviem, ako sa to stáva. Stáva sa to cez mod, volá sa, že kreator. A mohli by sme sem aj niečo pridať, ak sa dá. Napríklad, čo tu také nemáme? Toto. Máme. Počkajte chvíľočku. Voda. Tu je na zem, nie? Aby sme sa mohli okúpať. Vedomneš, nie? No. I keď v tejto hre sa vôbec nedá plávať. Ale keď spadnete do vody, tak zomriete. Vám to názorne ukážeme. Taký menší parkour. A vidíte, zomreli sme. Aj keby sme tam išli skateom, zomrieme. Hej. Ináč, ľudia, táto hra... Ju vám odporúčame. Hej, a je to zatím posledná časť. Posledná? Že ešte štvorka nevyšla. A možno to bude aj pred... Možno to bude o 2-3 roky. A najblbšie bolo, keď ja som sa hral s týmito jednotlivými schodami. Že to je jeden a tu vidíš, už sú ich viac. Ja som dostal vtedy najväčšie nervy. Pozrite. Toto máte strašne ťažkú vec, že skáčete cez moje takzvané hovno. S prepáčením. Toto? Takže? Nie. Pozrite. Toto? Vidíte? Tak. A toto takto musíte. A ak sa vám podarí... Tak sa musíte trafiť do toho kruhu.
do mojej špagety, do mojej cestoviny. Že to máš špagety, hovno, cestoviny, alebo čo to tak voláš. No veď musíme mať každé, čo musíme nejaké meno, nie? No dobre, ale nie po jedlách. Nie na